Tomi sú prezident klubu, pán Roman Dvorčák, viceprezident Michal Naď, tréner A mužstva Paolo Mlynár, kapitán Vlado Palša, manažer Roman Padu. O najnovších novinkách, čo je nové v klube a pred sezónou dám slovo priamo prezidentovi klubu, nech sa páči. Dobrý deň, tak ja som rád, že sa po nejakom čase znovu opäť vítame. My sme za tých niekoľko mesiacov znova tvrdo pracovali, zase sme klub posunuli niekde ďalej. Takže začnem tým, čo sa v podstate na jar a v lete v klube odohralo a aké sú zmeny. Čiže klub, tak ako sme si stanovili cieľ pred rokom, že budeme klub profesionalizovať a posúvať na vyššiu úroveň, tak po tejto ceste stále ideme. Tieto ciele sa nám dali postupnými krokmi naplňať. Tá zásadná zmena nastala v mládeži, kedy od 1. júla sme celú mládež rozdelili na 3 úseky, a to je úsek prípraviek, úsek žiakov a úsek dorastencov. Každá kategória alebo každý úsek dostal svojho profesionálneho šéf-trenera. To znamená, že prípravky bude mať na starosti Michal Mičko ako šéf-trener. Jemu sa budú zodpovedať aj jednotliví tréneri v rámci úseku prípraviek. Bude pán Mičko koordinovať ich prácu, bude stanovať filozofiu, bude stanovať jednu koncepciu v prípravkách. To isté platí pre úsek žiakov, kde šéf-trénerom je Jožko Bernárec. A v doraste nastala zmena najzásadnejšia, kedy zároveň trénerom U19 a šéf-trénerom úseku dorastu sa stal Janko Blahač, ktorý k nám prišiel z Trenčína, presťahoval sa, momentálne žije v Poprade, pôsobí v Poprade a bude zodpovedať za kategórie U16, 17 a 19. Ďalšou novinkou je, že všetci títo šéf-tréneri sú samozrejme profesionálni tréneri. My sme okruh profesionálnych trénerov rozšírili, keď už maj do klubu prišiel Vlado Rehák, ktorý je momentálne trénerom 14-ročných chlapcov a je asistentom v 17-ke. Ďalším je Marek Herčut, ktorý prišiel ako asistent trénera do 19-ky z Liptovského Mikuláša. Takže s pánom Blahačom tvoria dvojicu profesionálnych trénerov v doraste. No a ďalším je spomínaný už Michal Mičko, ktorý prichádza k prípravkám. Prišiel k nám z JUPI Podlavice z akadémie Mareka Hamšika. Je to symbol a dôkaz toho, že naozaj to s mládežou v Poprade myslíme veľmi vážne. Tou ďalšou novinkou je, že od tohto súťažného ročníka, ktorý je pred nami, otvárame dve nové mládežnícke kategórie. To znamená, že zaradili sme kategóriu 16-ročných chlapcov a zaraďujeme kategóriu dievčat. Čiže doteraz sme mali len kategóriu žien, odteraz budeme mať aj dievčatá. Dievčatá budú hrať súťažne, 16-roční chlapci budú hrať súťažne. Prihlásili sme ich do okresnej súťaže, takže klub sa posúva znova niekde ďalej. Ako ste už určite zaregistrovali, tak v júni mestské zastupiteľstvo schválilo dlhodobý prenájom areálu v Poprade Strážach pre FK Poprad. My s týmto areálom máme veľmi veľké zámery, predovšetkým v oblasti mládeže, čiže vnímame to ako pozitívny krok aj zo strany mesta pre rozvoj futbalu v meste, preto aby deti športovali. My veľmi úzko spolupracujeme so futbalovým klubom Zemedár Stráže a budeme s nimi spolupracovať aj naďalej. Našim cieľom je, tak ako vyzerá dneska asi štadión v Poprade Veľkej, aby tak jedného dňa vyzeral aj štadión v Poprade Strážach. K tomu by sme chceli smerovať a k tomu by sme chceli prispieť postupne. Čo sa týka ďalších záležitostí v klube, tak do klubu postupne prichádzajú ďalší zamestnanci. To znamená, že klub vytvára organizačnú štruktúru, začína pracovať tak, ako by mal. No a posúvame sa k seniorským kategóriám. Pravdepodobne už väčšina z vás zaznamenala, že najvýraznejšie zmeny nastali u nás v seniorskom futbale počas leta a počas jary. My to, že sme sa v uplynulom ročníku neprebojovali do 6. miesta, nevnímame nejak veľmi tragicky. Samozrejme, že bol to náš cieľ, chceli sme, aby sme skončili do 6. miesta, chceli sme, aby sme bojovali v skupine o postup, chceli sme, aby sme hrali na ťažké zápasy. Bohužiaľ, keďže toto sa nám splniť nepodarilo, tak sme presedlali v úvodzovkách na iný vlak a v zásade prvý zápas od prvého zápasu v skupine o záchranu v druhej lige sme našu pozornosť sústredili na to,
aby sme vybudovali filozofiu a koncepciu herného systému, aby sme posunuli tento klub niekde ďalej. Takže naši tréneri a realizačný tím začali sledovať hráčov, ktorých sme si začali postupne vyberať. Hráči, ktorí prišli do klubu, neprišli náhodne. Sú to hráči, ktorých sme 2-3 mesiace sledovali. Videli sme ich v niekoľkých zápasoch. Vyberali sme si ich starostlivo, vyberali sme si ich do nejakého herného systému, ktorým sa chceme prezentovať v nasledujúcich rokoch. A v zásade do toho zapadá celá filozofia a koncepcia klubu vrátane mládeže, keďže počítame s tým a očakávame, že pán Pavol Mlynár ako tréner Ámustva nastaví nejaký herný systém, alebo teda nastavil herný systém, ktorý začneme prenášať do B-tímu, začneme prenášať do 19-ky, 17-ky, 16-ky a postupne chceme skončiť v 15-ke. To znamená, že klub smeruje k tomu, aby chlapci od 15 rokov až po seniorský A-tím hrali jeden identický herný štýl, aby mu rozumeli, aby chápali, aby keď sa stane to, že chlapci z 19-ky prídu do, či už do juniorky alebo do Ámustva, aby vedeli, čo majú hrať, ako majú hrať, aby z toho neboli prekvapení a aby sa tomu nemuseli po rokoch prispôsobovať. Takže jedna z úloh, ktorú Pavol Mlynár ako hlavný tréner Ámustva pred 3/4 rokom dostal, keď sme spolu hovorili o tom, že sa stane hlavným trénerom v našom Ámustve, bolo aj to, že prebuduje herný systém FK Poprad. To znamená, že prejdeme z toho defenzívneho herného systému, ktorým sme sa niekoľko rokov posledných prezentovali, na niečo, čo je moderné, atraktívne, divácky zaujímavé, čo je ofenzívne, technicky veľmi náročné. Chceme, aby jednoducho FK Poprad a hráči v FK Poprad hrali útočný futbal, ofenzívny, s dobrým držaním lopty, technicky, na veľmi vysokej úrovni, aby to bolo atraktívne aj pre divákov. Tomu prispôsobujeme celú filozofiu klubu, tomu sa celý klub nastavuje. A tá najvýraznejšia zmena nastáva v kategórii U19 a v prvom rade vám chcem povedať, že odmietam akékoľvek úvahy či fanúšikov alebo ľudí v Poprade o tom, že pán Koch bol odvolaný z funkcie trénera dorastu kvôli neúspešnej baráži. Nie je to pravda, nie je to tak. Signálom toho je to, že pán Koch je dneska trénerom v našej rezerve a je môjim poradcom. Ja som nesmierne rád, že pán Koch túto funkciu prijal, že pôsobí ďalej v klube. To, že nastali zmeny v realizačných tímoch, či už pri mládeži, alebo aj pri našich senioroch, je odrazom dlhodobej filozofie klubu. To znamená, nastúpili sme na nejakú cestu, chceme naozaj veľmi tvrdo pracovať na hernom systéme, na ktorom pracuje Ámustvo už pol roka. Chceme, aby sa to prenieslo do ostatných kategórií a na základe toho musí dôjsť aj k trénerským zmenám. Je to normálny bežný život, takto to proste vo futbale chodí, takto to je. Ak Poprad nechce hrať o záchranu v druhej lige, ak Poprad nechce vypadnúť z druhej ligy, jednoducho musí prejsť nejakými zmenami, musí to urobiť, tie zmeny nie sú jednoduché. Verte mi, ani mne sa nehovorí ľahko niektorým trénerom alebo niektorým hráčom, že s nimi klub ďalej nepočíta, ale robíme to pre budúcnosť futbalu. Robíme to pre budúcnosť tohto klubu, robíme to preto, aby o 3, 4, 5 rokov tento klub niečo znamenal, nejak sa prezentoval, aby sme boli všetci na neho pyšní a hrdí. To je našim cieľom, to je našim zámerom. Čo sa týka Ámustva, objavili sa špekulácie o tom, že kto tu bude trénovať, kto tu trénovať nebude, to takisto rázne odmietame. Dneska je klub v pozícii, že správna rada, ktorá je dneska 7 členov tohto klubu, rozhoduje o tom, kto trénuje a rozhoduje o tom, ktorí hráči tu budú a ktorí hráči tu nebudú. Nie je to tak, ako to bolo v minulosti, jednoducho, že jeden človek sa rozhodol a bolo. Dneska o tom rozhoduje 7 ľudí, je to kolektívny orgán. Tí 7 ľudia sa usodli na jeseň v tom, že trénerom Ámustva až do konca nastávajúcej sezóny je Pavol Mlynár. A Pavol Mlynár mal právo vybrať si ako každý normálny tréner svoj realizačný tím. Takže ja som veľmi rád, že toto budeme všetci chápať a že týmto smerom budeme celý klub posúvať ďalej. A k realizačnému tímu, ktorý pôsobil na jar, to znamená Pavol Mlynár ako hlavný tréner a Jaroslav Belečak ako jeho asistent, pribudli ďalší dvaja tréneri. Tým prvým je Mikuláš Dvorožňák, ktorý na jar pôsobil ako asistent v staršom doraste.
Mikuláš Dvorožňák sa zároveň stal hlavným trénerom našej juniorky, našho B-mužstva. Je to koncepcia, ktorú chceme presadzovať. Je to kvôli tomu, aby naša juniorka hrala identický herný systém, ako hrá naše A-mužstvo. To je prvý dôvod. Tým druhým dôvodom je, že posilnili sme káder našho A-mužstva. Máme ten káder veľmi široký, z nejakých dôvodov, o ktorých vám neskôr poviem, prečo to tak je. Nie všetci chlapci, ktorí sú v kádri A-mužstva, samozrejme môžu zasiahnuť sobotu do zápasu za A-mužstvo, automaticky budú hrať za naše B-mužstvo. A preto to prepojenie trénerov, že hlavný tréner B-mužstva je zároveň asistentom v A-mužstve, dáva zmysel, pretože máme lepší prehľad o tých hráčoch, o ich výkonnosti, o podávaných výkonoch. Ďalšou zmenou je, že do realizačného tímu pribudol Martin Lipčák ako tréner brankárov. Je to z toho dôvodu, že niektorí tréneri, ktorí pôsobili v našom klube, nemajú záujem o dráhu profesionálneho trénera. To znamená, majú svoje zamestnania, chcú pôsobiť vo svojich zamestnaniach, popri tom sa chcú venovať futbalu. Ak to zmyslíme z FK Poprad vážne, musíme profesionalizovať čím viacej mládežnických trénerov a čím viacej zamestnancov a ľudí, ktorí sa v klube pohybujú. Toto je východisko zo situácie, do ktorej sme sa dostali. To znamená, že Martin Lipčák prichádza ako profesionálny tréner brankárov A a B mužstva žien a kategórii U16, 17 a 19. Čiže týmto brankárom sa bude venovať on, mládežnickým brankárom sa budú venovať Janko Malec a Janko Chmura, to je ako to bolo doteraz. Ďalej naše A mužstvo nastupuje do novej sezóny so svojím vlastným masérom, ktorým sa stáva Darius Kolodzej. Je to chlapec, ktorému sme dali šancu minulého roku v našom doraste. Osvedčil sa, sme s ním spokojní. Myslím si, že je to naozaj aj po charakterovej, aj po odbornej stránke človek, ktorý do nášho klubu zapadá, ktorý nám rozumie, ktorý má záujem podporovať FK Poprad, ktorý má záujem pracovať v tomto klube. Takže ja to len vítam, že sa chopil tejto šance a že ho môžeme dneska napriek jeho mladému veku presunúť k nášmu A-mužstvu a nášmu B-mužstvu. Vedúci mužstva od novej sezóny je Janko Mlinár, ktorý je zároveň USF manažer v rámci klubu a zároveň tréner žien v našom klube. A lekárom A-mužstva zostáva doktor Jaroslav Južanin, tak ako to bolo v minulosti. Čo sa týka juniorky, tak nastupujeme na cestu, že všetci chlapci, ktorí u nás skončia v 19, ktorí skončia v doraste a nebudú pokračovať štúdiu na vysokej škole, pôjdu automaticky do kadra nášho juniorského tímu. V budúcnosti si to predstavujeme tak, že naše B-mužstvo bude mužstvom do 24 rokov. To znamená, že budú v ňom hrať chlapci, ktorí skončia v doraste, dostanú príležitosť, aby 1-2 roky sa adaptovali na seniorský futbal, na mužský futbal a budú v ňom hrať hráči, ktorých vek a výkonnosť už nepostačuje na výkony v A-mužstve, ale niečo pre náš klub urobili a tým pádom budeme veľmi radi, ak kariéru ukončia v klube hrácku a ukončia ju v našom B-mužstve. Čiže nič medzi 24 a 33 rokov, teoreticky, v tom B-mužstve hrať nebude. Budú tam naozaj len chlapci do 24 rokov a chlapci, ktorí budú po 30-ke. S B-mužstvom máme samozrejme veľké plány. My potrebujeme, ak chce FK Poprad napredovať, ak sa chce posúvať ďalej, tak potrebujeme, aby naše B-mužstvo hralo veľmi ťažkú súťaž. Takže základným cieľom klubu je, aby B-mužstvo, tak ako som vám to hovoril pred rokom, sa dostalo do tretej ligy. Čiže tá vízia klubu je, že naša juniorka bude pôsobiť v tretej lige. Tí chlapci, ktorí prídu z dorastu do seniorského futbalu, budú hrať ťažkú súťaž a život nám ukáže, ktorí sú posilami a ktorí nie sú posilami pre náš seniorský tím. Čo sa týka hráčskych zmien, ja chápem názor verejnosti, chápem názor veľmi veľa ľudí v Poprade, že priviesť do kádra 8 nových hráčov je významná zmena a je to možno, že pre niektorých ľudí až šok. Bohužiaľ, jar nám ukázala, že tento krok bol nevyhnutný. My sme na jar sa trápili s tým, že Arden Šimonek najprv pre červenú kartu, potom pre zranenie nemohol hrať. René Durkot dlhodobo chorý, nemohol hrať. Marek Turli, keďže nám záležalo na 19-ke, preradili sme ho z kadra A týmu naspäť do dorastu, pretože sme chceli v tej baráži niečo uhrať.
Takže bolo to veľmi dôležité. No a ako iste ste zaregistrovali, tak zranil sa nám na jar Šimek Gruca, zranili sa ďalší hráči a tým pádom FK Poprad trpel na úzky káder. Čiže z toho pôvodného kádra a mužstva, ktoré nastupovalo v jeseni do Doxbet ligy, nám na jar v niektorých zápasoch hrali 10-11 hráči. A príležitosť dostávali chlapci z dorastu, Roman Konečný, Diabelko, príležitosť dostávali hráči z B-tímu ako Lukáš Bednárčík, ktorí sa ich chopili naozaj veľmi excelentne všetci. A myslím si, že ich čaká skvelá budúcnosť v tomto klube. Ale prichádza to ale. FK Poprad má nejaké ambície, má nejaké ciele. A chod klubu sa musí prispôsobiť týmto ambíciám a cieľom. Dneska FK Poprad nemá ligový dorast. Dneska naši chlapci, ktorí skončia v doraste, nie sú automaticky hráčmi A mužstva pre vrchol druhej ligy. Ak dneska FK Poprad chce hrať čiste s popradskými hráčmi, tak sme presvedčení o tom, že nám hrozia boje o záchranu v druhej lige. A ja sa pýtam, kladieme si túto otázku v vedení klubu každý týždeň. Čo je lepšie pre tento klub? Hrať s domácimi hráčmi druhú alebo tretiu ligu? Alebo jednoducho urobiť všetko preto, aby jedného dňa o 4, 5, 6 rokov z tých 11 hráčov, ktorí vybehnú na ihrisko, v ligovom FK Poprad, nie v druholigovom, ale v ligovom FK Poprad, bolo 7, 8, možno 9 odchovancov. A my sme si zvolili túto náročnú, veľmi namáhavú a veľmi prázdnu druhú cestu. Nechceme byť klubom, ktorý bude nakupovať hráčov. Sme klubom, ktorý chce vychovávať hráčov. A to, že prišli dneska do nášho klubu 8 noví hráči a polovica z nich sú skúsení hráči vo veku 30 a viac rokov, je investícia do budúcnosti. Je to preto, aby jedného dňa hráči ako Erik Šula, Joško Trop, David Galovič, Samo Lipták, Viktor Maťaš, ktorý k nám prišiel v lete, aby hráči ako Diabelko, Konečný, Škirta a ďalší chlapci z dorastu boli základom našho amústva. Preto to robíme. Nerobíme to pre seba, nerobíme to pre slávu, nerobíme to pre krátkodobý cieľ. Robíme to pre dlhodobý cieľ. To, že prišiel v septembri do kádra FK Poprad Vlado Palša z Bardejova ako skúsený zadák, pomohlo strašne klubu. Jednak nám to pomohlo v tom, že v minulom ročníku sme prestali dostávať debakle s mužstvami z prvej šestky. Keď si spomeniete, ako hral FK Poprad prvý rok, druhú ligu, tak či s Mikulášom, s Tatranom, Prešov, s Bardejovom sme dostávali 3, 4, 5 gólov v každom zápase. V uplynulej sezóne to tak nebolo. Je to naozaj zásluha aj Vlada Palšu, ale predovšetkým to, čo my sme chceli od Vlada a prečo sme radi, že jednoducho prišiel do Popradu a prečo tu pôsobí, je, aby vplýval na našich mladých hráčov. Erik Šula pred rokom bol hráč, ktorý bol pravdepodobne, alebo keby som počúval trénerov, tak je to hráč, ktorý je na odpis. Hej. Za ten rok pri Vladovi Palšovi, či Joško Trob, alebo Erik Šula sa niekde výrazne posunuli a tí chlapci ukazujú, že majú potenciál na to, aby jedného dňa o 2, 3, 4, 5 rokov boli lídrami tohto tímu. Preto to robíme. Preto k tomu Erikovi donesieme hráča, ako je Vlado, aby od neho chytali tréningové návyky, aby od neho chytali jeho futbalové myslenie, aby dostali do krvi profesionálny prístup, ktorý Vlado má. To isté teraz v lete chceme urobiť pre ofenzívu. Čiže preto k nám prišiel Miro Poliaček. Preto k nám prišiel Daško, Miro Daško. Preto k nám prišli ďalší hráči ako Jusufi, Alekos, aby jednoducho sme vytvorili tým mladým chlapcom kvalitné tréningové podmienky, aby trénovali s kvalitnými hráčmi, aby niečo od nich nachytali, aby naozaj sa niekam posunuli. Keď všetko bude klapať, keď to tí chlapci pochopia, tak o 2 roky vám garantujem, že stopermi v Poprade budú Joško Trop s Erikom Šulom v ligovom Poprade. Garantujem vám, že tvorca hry v Poprade bude David Galovič s Rudom Bilasom. Takto to bude a preto to robíme. My, ktorí sme dneska v správnej rade vo vedení FK Poprad, nechceme byť slávni. Nejde nám o krátkodobý cieľ, nejde nám o to, aby sme sa dostali na jeden rok do ligy. Ide nám o to, aby tento klub nejak vyzeral, niekam smeroval a bol na niečom postavený. Ide nám o to, aby tento klub existoval ďalších 100 rokov.
Preto to všetko robíme. Tie príchody hráčov, ktoré sme v lete zaznamenali, a ešte znova, opätovne zdôrazňujem, nie sú to náhodné príchody. Sú to hráči, ktorých sme sledovali a ktorých sme si vybrali. Tie príchody môžem rozdeliť na dve skupiny. To jednou skupinou sú starší skúsení hráči, tak, ktorí majú pomôcť, tak ako som to hovoril na príklade Vlada Palšu, ktorí majú pomôcť našim mladším hráčom, ktorých majú posunúť niekde vyššie. A tou druhou skupinou sú mladí talentovaní hráči, ktorí majú potenciál byť lídrami tohto tímu o 2-3 roky. My z FK Poprad nebudujeme mestský klub. My z FK Poprad budujeme regionálny klub. Našim cieľom je, aby chlapci v okruhu 50, 60, 70 kilometrov okolo Popradu, aby tí 8-roční chlapci zaspávali s myšlienkou, že jedného dňa budú hrať za FK Poprad. Našou filozofiou je, aby jednoducho tí chlapci snívali o tom, že keď budú veľkí a budú dospelí, tak budú hrať v Poprade. My chceme vybudovať z FK Poprad regionálny klub, nie mestský klub. A o to nám ide. S odchodov vám môžem povedať, že v klube, ako ste už zaregistrovali, nepokračuje Erik Streňo a nepokračuje Jano Zapotoka. Je to príliš jednoduché. Hráčom skončili zmluvy, rozhodli sme sa, že tie zmluvy nepredlžíme. Čo sa týka Jana Zapotoku, bolo to naozaj aj v mojom prípade, aj v prípade Michala Naďa, s veľmi veľkým srdcom a s ťažkým srdcom. Je mi to naozaj nesmierne ľúto, pretože Jano Zapotoka je hráč, ktorého sme v Poprade dlho nemali a myslím si, že ani dlho mať nebudeme. Museli sme sa tak rozhodnúť z úcty k nemu. Janko Zapotoka je hráč, ktorý v živote niečo dosiahol. Je to pán futbalista. A náš klub si nemôže dovoliť tohto pána futbalistu nechať sedieť na lavičke. Čiže to je ten taký primárny dôvod, prečo Janko medzi nami dneska nie je. Čo sa týka ďalších odchodov, tak ako som vám už hovoril, Marek Turlík bude pokračovať štúdium na vysokej škole, čiže s tým veľmi rátať nemôžeme. René Durkot je dlhodobo dosť závažne chorý a myslím si, že jeho zdravotný stav mu nedovoluje hrať profesionálny futbal momentálne. To isté platí pre Arného Šimoneka. Arnému Šimonekovi sme dali ponuku, aby zostal v štruktúrach klubu. Je to na jeho rozhodnutí, ako to bude ďalej, pretože Arného si vážime. Arné Šimonek je hráč, ktorý, keď s nami v januári podpísal zmluvu, o týždeň sa presťahoval s celou rodinou do Popradu. Napriek tomu, že bol zranený, že nehral, celú jar tu žil, býval tu, žil tu s nami. Nesmierne si to vážim, naozaj. Oceňujem takýto prístup a očakávam, že všetci hráči, ktorí budú či už v minulosti, alebo či už teraz, alebo v budúcnosti do klubu prídu, budú mať identický prístup, ako mal Arne Šimonek. Takže my v prvom rade sme potrebovali zaplatať diery po týchto hráčoch. Čiže niektorí hráči, ktorí sem prišli, tak sú náhradami za týchto hráčov. No a potrebovali sme dostať do kádra aj hráčov trochu skúsených. Tá jar nám ukázala to, asi ako budeme hrať doma. Ak ste to zaregistrovali, tak na jar do Popradu nikto neprišiel hrať futbal. Na jar všetky mužstva, ktoré do Popradu prišli brániť, prišli betonovať, neprišli hrať futbal, prišli tú hru kaziť. Musíme sa s tým vysporiadať. Keďže máme v kádri veľmi, veľmi veľa mladých hráčov, museli sme dosť aj skúsených hráčov, ktorí dokážu hrať pod tlakom, ktorí si dokážu zachovať chladnú hlavu, aj v situácii, že 80 minút hráme na jednu bránu, točíme a nevieme dať gól. Takže to bolo ďalšie kritérium, keď sme riešili príchody hráčov. Dneska má FK Poprad káder veľmi kvalitný. V našom kádri je dneska vrátane tých nových hráčov, ktorí prišli. Sú 6 hráči, ktorí boli v uplynulej sezóne vyhodnotení ako najlepší hráči v druhej lige, či už na východe alebo na západe. A to hovorí aj o ambíciách tohto klubu. A jediný hráč, ktorý opúšťa káder FK Poprad,
je Filip Aludka, ktorý odchádza na ročné hosťovanie do Spiskej Novej Vsi. Všetci ostatní hráči, všetci ostatní popradskí hráči, dôrazňujem, popradskí mladí hráči, ktorí sú, tu zostávajú, budú s nami trénovať, budú s nami hrať, budú sa byť o miesto v základnej zostave a ja pevne verím, že o 2-3 roky budú piliermi ligového FK Poprad. Ďakujem. Nie. Michal, chceš niečo dodať? Po tebe rozprávať, tak ako to vyspievať, takže ja si myslím, že bola vyčerpávajúca ako informácia, pokiaľ vás by bola čo zaujímalo, nech sa páči. Dáme slovo trénerovi, aby zhodnotil letnú prípravu, aby zhodnotil káder, aby zhodnotil pripravenosť na nastávajúcu sezónu a takisto za kabínu Vladovi. Takže nech sa páči. Tak ja by som sa vrátil ešte k tomu vlastne záveru sezóny tým, že vlastne sme hrali len v tej skupine o záchranu. Ja som rád, že tí chlapci vlastne zachovali nejaký profesionalizmus a v tej jari sme vlastne neprehrali. Ale samozrejme v tej jari sme boli ochudobnení o nejaké kvalitné zápasy, náročné zápasy a to nám mal vynahradiť hlavne ten zápas s AS Trenčín v rámci 110. výročia klubu a taktiež potom herné sústredenie, ktoré sme absolvovali vlastne v druhom týždni prípravy. Príprava začala po, hovorím, kratšej dvojtýždňovej pauze. Po tej pauze už aj s hráčmi, ktorí boli vytipovaní do kadra. Prvý týždeň sme absolvovali v domácich podmienkach, v domácom prostredí, potom sme sa presunuli do Čiech, k Jihlave, kde sme mali vynikajúce tréningové zázemie, vynikajúce regeneračné podmienky, ale hlavne myslím si, že veľmi kvalitných sparing partnerov v podobe českej druholigovej špičky. To boli týmy najprv Friedek Místek, potom to bol Pardubice a na záver Znojmo. Myslím si, že tie stretnutia nás preverili jak po taktickej, technickej, tak po kondičnej stránke. Mali sme možnosť vlastne si vyskúšať tých nových hráčov, ktorých chceme zabudovať do toho týmu. Samozrejme, tá príprava je letná určite kratšia, ale ja verím, že jak chlapci, jak po hernej stránke, tak ľudsky si myslím, že veľmi zapadli do toho kadra. Určite to ešte nejaký čas bude trvať, ale ja myslím si, že už tie kontúry toho týmu sa rysujú a ja som strašne rád, že sa nám podarilo doplniť ten káder jak o skúsených futbalistov, pretože už ten príklad Vlada Palšu nám dal za pravdu, že v podstate tí mladí hráči sa posunuli a tie návyky herné, ktoré tam potrebujeme dostať, to bohužiaľ nenahradíte ničím iným, len tou skúsenosťou a nehovoriac aj o tom, že chceli sme, aby tí skúsení hráči boli aj takými typmi do kabíny profesionálnymi, ktorí keď prídu, tak tí mladí hráči vidia, že keď dospelý starý hráč, ktorý niečo dokáže tak na sebe pracovať, že to je príklad pre nich. A ja myslím, že toto je cesta FK Poprad. A potom hovorím, tie príchody sú tak pol na pol skúsení hráči a mladí hráči smerom do budúcnosti. Sú to všetko hráči, ktorí hrali niektorí pravidelne, niektorí menej pravidelne druhú ligu, či to je Samolip, tak Spiske Novej Vsi, či to je Viktor Maťaš, ktorý bol v podstate najlepším hráčom Hanísky a má fantastické predpoklady na to ďalej sa posúvať. Takže ja som rád aj za to herné sústredenie, som rád za doplnenie kádra. Posledné dva týždne sme už absolvovali vlastne opäť v domácich podmienkach, ale zasa si myslím, že s kvalitnými supermi, či už to bol Nový Sonč, druhá poľská liga, veľmi dobrý zápas, potom to bola druholigová Banská Bystrica a na záver vlastne meranie síl s izraelským tímom z prvej ligy, ktorý skončil vlastne 0-0. Takže to bola nejaká príprava. Ja som strašne rád, že tú prípravu sme absolvovali bez nejakých vážnych zdravotných problémov. Všetci chlapci dneska sú k dispozícii, sú fit a máme možnosť ísť do nového ročníka budovať ďalej to, čo sme začali. Toľko z mojej strany. Predávam slovo kapitánovi, vodcovi lode. Dobrý deň. Tak ja akurát si myslím, že bolo tu povedané toho dosť. A ja akurát môžem tak za našu kabínu povedať, že aj tí noví hráči, ktorí prišli do kabíny, tak si myslím, že spravila sa veľmi dobrá partia.
že sme si sadli. Ono v podstate sme sa aj poznali s tými chlapcami, s niektorými, lebo hrávame už spolu alebo proti sebe už nejaký ten ročník. Takže sa medzi sebou poznáme, takže s tým nebol žiadny problém. A za kabínu môžem povedať, že spravíme všetko preto, aby ten popradský fotbal napredoval dopredu, aby sme robili radosť. A určite to budú ťažké zápasy pre nás, hlavne tie domáce. A preto by sme potrebovali možno aj trošku ešte možno väčšiu podporu divákov, tak ako to bolo, keď som prišiel sem na jeseň. Keď som prišiel prvýkrát na zápas, tak som len pozeral, že koľko ľudí prišlo. Na jar síce sme hrali v tej druhej šestke, už toľko ľudí nechodilo, ale keď môžem poprosiť, alebo tých divákov, aby určite budeme potrebovať ich podporu, aby prišli na ten zápas, aby nás prišli na tých domácich zápasov podporiť, lebo určite bez divákov sa ťažšie, oveľa ťažšie hraje. Takže určite budeme potrebovať ich podporu, keď chceme hrať v tej hornej polovici a niečo dosiahnuť. Ďakujem. Čo nejaké otázky? Nech sa páči. Ten zápas ešte nejakým spôsobom riešiť. Hovorím teraz zase, mne pripomínal Laca Petráša, Priebojný, Ostrý, dostal sa k lobde, bol problém o tej lobdy zbaviť a či vám ešte pomoc nemohol nejaký čas. Tým hráča, keď to do roky nebol, ale to nebolo som vynáhať. Tak zvažovali sme všetky aspekty. Naozaj problém Janka Zapotoku je jeho zdravotný stav. Čiže Jano Zapotoka týždeň trénuje, dva týždne bol zranený, netrénoval. Toto sa opakovalo v podstate celú jar, každý mesiac. A my sme sa dostali do veľmi zložitej situácie, pretože stala pred nami taká jednoduchá filozofická otázka. Postavíme hru na Jankovi Zapotokovi, budeme riskovať, že jeden zápas hrá, druhý zápas nebude hrať, koncepcia mužstva sa bude musieť zmeniť, bude to narúšať psychiku tých hráčov, alebo postavíme tú hru bez Janka Zapotoku a Jana si necháme ako stredajúceho hráča. A toto mi pripadalo ako veľmi nefér voči Janovi. To je jediný dôvod, prečo sme s Janom zmluvu nepredĺžili ďalej. A verte mi, nebolo to rozhodnutie veľmi jednoduché ani pre mňa, ani pre Michala. A myslím si, že ani pre nášho trénera. Tak my sme dlho nad tým rozmýšľali, určite to bol posledný rebus, ktorý sme chceli nejak rozlúsknuť, pretože Jano ako skúsený futbalista určite tou svojou futbalovosťou tomu týmu mal čo dať, ale my sme neboli schopní ho dostať do stavu, aby vydržal celý zápas. Hej. To bol hráč, ktorý bol na 40 minút a mať takého hráča na lavičke je asi myslím až príliš veľký luxus. Preto sme zvolili trošička inú verziu, zobrali sme staršieho skúseného hráča, ktorý je schopný odohrať 90 minút. To je všetko, čo k tomu poviem asi. Môžete. Za noviny potrebné, než chodí môj kolega Marim Vaščura, ale skalní fanúšikovia by teda zaujímalo, že prečo sa stále hrá o 19. hodine, či to nie je možné nejak zmeniť, vraj, že by chodili viac ešte, keby to bolo možné? To je veľmi jednoduché. V tretej lige sme, keď som prišiel do klubu a Poprad hral tretiu ligu, tak sme hrali popoludní. Jednoducho. Naši diváci nám vyčítali, že hrať sobotu popoludní, keď je pekné počasie vonku, znamená, že nemôžu pracovať v záhradkách, nemôžu sa venovať aktivitám s deťmi a tak ďalej, tak ďalej. Preto sme zvolili ten systém, že budeme hrať sobotu večer, zároveň pri umelom osvetlení. Verte mi, pre klub je to finančne veľmi náročné. Ak by som to mal povedať z pohľadu ekonomiky klubu, pre nás je niekoľkonásobne lacnejšie hrať zápas vonku, ako ho hrať v Poprade pri umelom osvetlení v sobotu večer. Je to neuveriteľné. Ďalšia vec je, že my si vážime fanúšikov.
My si nesmierne vážime fanúšikov, naozaj urobili sme pre nich 110 rokov futbalu. Urobili sme pre nich to, že naši hráči budú mať hymnu, máme nové logo, naozaj ten klub posúvame niekde veľmi ďalej. Ale my chceme, aby to aj fanúšikovia pochopili, že tým, že chodia na zápas, tým, že si kúpia lístok, podporujú tento klub. Nie je fanúšik FK Poprad ten, ktorý sedí doma alebo v krčme pri pivku a bude kritizovať trenera a bude kritizovať hráčov. Pre mňa je fanúšik FK Poprad ten, ktorý zaplatí 1,5 alebo 3 eura, príde tu a napriek tomu, že nevyhráme, sa postaví po zápase a tým našim chlapcom zatlieska. To sú tí fanúšikovia FK Poprad. Viete, ak vám odkryjem ekonomiku klubu, zostanete v šoku, pretože naše najvyššie návštevy, ktoré boli na jeseň minulého roku, a kde sme zaznamenali 2300-2400 ľudí na zápase. A verte mi, bolo to tak, pretože na niektorých tých zápasoch som ja 30 minút nesledoval výkon našich chlapcov, ale som počítal, koľko je ľudí na štadióne, koľko je ľudí v hľadisku. A ja som ich naozaj toľko napočítal, napriek tomu, že niektorí ľudia to spochybňujú, že tam bolo toľko ľudí, ale bolo. Problém je v tom, že my sme predali 900 stupeniek. To znamená, 1500 ľudí na tom zápase bolo zadarmo. Takto chceme podporovať FK Poprad? Ja si myslím, že to nie je správna cesta. Môžem len na doplnenie možno tým časom, hlavne je október, november, kde už je večer, je tma. Čiže to je pánov Šonka, to je technická záležitosť, pretože my na začiatku sezóny musíme nahlásiť, kedy chceme o ktorej hrať. My dneska nevieme povedať, aké počasie bude v októbri, aké počasie bude v novembri. Čiže my sme nejaké časy nahlásili a my samozrejme rátame s tým, že za poplatok tie časy budeme meniť. Čiže my dneska vieme to, že alebo sme nastavení tak, že august, september hráme o 19. Aké bude počasie v októbri? Ak nebude v októbri padať sneh, budeme hrať o 17.30, o 18.00 pri umelom osvetlení. Ale ako náhle nastane situácia, ktorá sa nám stala minulého roku, hej, že nám v novembri začalo mrznúť, nemôžeme hrať o 19.00 na ľade. Hej. Čiže my tie zápasy, ktoré budú oktobrové, novembrové, budeme prispôsobovať tomu, ako sa bude meniť počasie naozaj. Hej. Ak nám to počasie dovolí, aj v oktobri hráme o 19.00. Ak nie, budeme to posúvať. Dobre, vyjadrím sa trochu všeobecne ku spolupráci s regionálnymi klubmi dookola. V prvom rade vám chcem povedať, že v minulosti to fungovalo tak, že správna rada nerozhodla o tom, ktorí hráči pôjdu do Svitu. Aj o tom rozhodol niekto iný v klube. A dneska to tak nie je. Dneska o každom príchode, o každom odchode hráča, o každej zmene v realizačných tímoch rozhoduje správna rada. Jednoducho. My zastávame filozofiu, že chceme byť regionálny klub. Chceme byť v tomto regióne naozaj líder. Chceme, aby najlepšie talenty z regiónu hrali v Poprade. Na druhej strane, ak vybudujeme FK Poprad, tak budeme držať aj regionálny futbal. To znamená, budeme pomáhať klubom v regióne. Či sú to Kežmarok, Svit, Spiska Bela, Vysoké Tatry. Budeme im pomáhať. Naozaj. Budeme im pomáhať tým, že im budeme dodávať hráčov do seniorských výberov. Budeme im pomáhať tým, že chlapci, ktorí sa u nás neuplatnia v mládeži, im budeme ich posúvať. Budeme im pomáhať tým, že budeme s nimi trénovať, budeme s nimi hrávať a tak ďalej. Ale dneska si niektoré kluby v tomto regióne myslia, že FK Poprad je žaba na pramení, ktorá im všetko zaplatí. Bohužiaľ. Nie. Naozaj nie. Ja som za veľmi korektné dlhodobé vzťahy. Ale musia to pochopiť aj tie ostatné kluby.
že len spoluprácou z FK Poprad sa môže tento región niekde posunúť futbalovo. A nie na úkor FK Poprad. Naozaj. Hej. Čiže ak si budeme všetci pomáhať, hej, tak futbalovo tento región môže len stúpať. Hej. Ak si ľudia v dedinách dookola, okolo Popradu myslia, že FK Poprad za chlapca, ktorého oni v 8 rokoch zaregistrovali, ale od 8 rokov hrá 10 rokov v Poprade, im FK Poprad vysolí 20 000 eur, tak sa veľmi mýlia. Veľmi sa mýlia. Čo sa týka, ja to doplním možno, že o tie fámy a záležitosti ohľadom toho, že Svica má stať farmou FK Poprad. Nikto sa so mnou o tom nikdy nebavil. Ja som sa to takisto dočítal z novín, ako aj vy. A technicky to ani nie je možné. Ak by Svit bol farmou FK Poprad, ak by sme to urobili, museli by sme zrušiť našu juniorku. A to ja neurobím. To ja neurobím. Nikdy. Ďakujem. Ešte niekto? Sobotu tu máme zvolen, čo? Snaď posledná záležitosť, ktorou doplním, je otázka vstupného. Verte mi, že začnem trošku širšie. My si naozaj vážime fanúšikov. Ja neviem, že či iný klub v druhej lige vytvára také podmienky pre fanúšikov, ako je FK Poprad. Naozaj, keď sa na to pozrete. Máme naozaj krásny štadión. Máme kultúrne prostredie. Naozaj. Máme logo, máme hymnu. Intenzívne pracujeme na tom, aby sme na jeseň otvorili fanšok v obchodnom centre Max. Ak nám bude chodiť 2000 ľudí na zápas, tak to urobíme. Ak nám bude chodiť 300 ľudí na zápas, nebudeme otvárať fanshop. To hovorím úplne otvorene. Hej. Ale ak ten záujem tu bude, tak to budeme robiť. My sme pre našich fanúšikov robili to, že išli sme hrať do Liptovského Mikuláša, išli sme hrať do Spiskej Novej Vsi, išli sme hrať tuto niekde po okolí, tak sme objednali 3, 4, 5 autobusov. Naozaj. Zadarmo pre fanúšikov. Od nikoho sme nič nechceli, chceli sme len príďte, sadnite si do autobusu, my vás odvezieme a nič vás to nebude stáť. Hej. Čiže my naozaj pre tých fanúšikov vytárame strašne veľa. Ale nemôžu ľudia čakať, že klub bude platiť hráčov, že klub bude platiť celú show a oni na ňu prídu zadarmo. Predsa dneska, keď príde do Popradu cirkus, zaplatíte 5 eur vstupné a sedíte na tých drevených hlaviciach zádu a chcete ísť dopredu do lože, zaplatíte minimálne 10. Hej. Ak príde do Popradu kolotoč a idete tam, ja tam idem s mojim trojročným synom, tak na všetko musím dať 2 eurá. Ako chcem nechať skákať na skákacom hrade 5 minút, tak za to zaplatím euro. A my chceme, aby naši hráči hrali zadarmo, aby futbal v Poprade bol zadarmo? Dobre, tak to musíme ale vysvetliť aj hráčom, že ľudia to nechcú platiť, aj vy to musíte hrať zadarmo. A dneska to tak nie je. A poslednú vec, ktorú vám chcem povedať je, chcem sa vrátiť ešte k popradským hráčom. Poviem to strašne v úvodzovkách a nechcem, aby to hlúpo vyznelo, ale popradskí hráči sú dneska pre klub strašne drahí hráči. Je to zámer klubu, takto sme to nastavili. Práve preto, aby sme tým chlapcom ukázali, že s nimi rátame, že majú perspektívu, že chceme, aby o 2-3 roky boli piliermi tohto tímu, práve preto sme im vytvorili podmienky, ktoré im žiadny klub na Slovensku nevytvorí. Žiadny. Verte mi a viem, o čom hovorím. Ak sme rokovali s klubmi o tom, že napríklad Filip Palutka ide do Spiskej Novej Vsi, tak podmienky, ktoré má v Poprade a v Spiskej sa nedajú porovnať. A tak je to s každým jedným popradským hráčom. S každým jedným. A bol by som rád, keby aj tí popradskí hráči si to začali vážiť a začali k tomu tak aj pristupovať. Dobre. Ak máte ešte nejaké otázky, tak sme tu.
najbližších zápasoch nie. My sme samozrejme, že zvažovali do poslednej chvíle, že chceli sme ísť cez turnikety, chceli sme spustiť turniketový systém. Sú s tým technické problémy naozaj, pretože sa to spúšťa na diaľku z Bratislavy. Sú potom problémy s ticket portálom, pretože tie turnikety fungujú len na lístky z ticket portálu. Vyskúšali sme si na tých 110 rokov futbalu, ako to funguje. Vyskúšali sme si aj to, že ako by fungovali akreditácie, všetko. Rozhodli sme sa o niekoľko týždňov celý ten proces oddialiť. Čiže fungujeme normálne, tak ako sme fungovali doteraz. Akurát sme trošku sprísnili podmienky, čo sa týka vstupu na štadión. Čiže nemôžeme pustiť 1500 ľudí na futbal v Poprade zadarmo. Nebude to tak. Od novej sezóny nech ani ľudia sa nespoliehajú na to, že prídu v 40. minúte a nezaplatia vstupné. Do 70. minúty sa bude vyberať vstupné. Naozaj. Hej. Netreba s tým počítať. Ak máme rádi FK Poprad, ak fandíme FK Poprad, ak máme rádi našich hráčov, toto nemôže byť problém. My naozaj robíme všetko preto, aby tento klub niekde smeroval, aby niečo znamenal. A pre mňa taká satisfakcia aj pre celé vedenie klubu je, že dneska nás ľudia z klubov, ako je AS Trenčín, alebo tréneri z Tatrana Prešov, alebo tréneri zo Slovana Bratislava potľapkávajú po pleci a hovoria nám, že vydali ste sa na veľmi náročnú, ale správnu cestu a držíme vám palce. Ak pred štartom súťaži bola porada mládežníckych klubov s licenciami UTM a Grassroots, tak FK Poprad tam bol daný za príklad, ako sa má napredovať s mládežou. To je taká tá satisfakcia. To, že na Retro Football Fest na turné 13-ročných chlapcov prišli také mužstva, ako prišli a po niektorí z nich nám poďakovali za to, ako to naozaj robíme, je taká satisfakcia, že asi to s tým klubom myslíme dobre a že asi sme na dobrej ceste. Takže tak, ak nemáte žiadne otázky, tak vám ďakujeme a veľmi rádi vás privítame v sobotu na premiérovom zápase so Zvolenom. Sami sme v napätí, čo naši chlapci uhrajú, ako sa predvedú, ako pracovali tréneri počas leta.